dneska sme získali 20. rank na a podľa mňa to je asi najlepší skin. To sa mi páči. A ja? To sa mi páči. A ja sa páči. A inak my sme mali 14 v tomto megaboxe, ale tento skin sa mi asi viacej páči. Si by som sa mohol asi priznať. Za chvíľku máme asi toho draga. Ale ja by som si to zmenil na to. Prepačte, ja som vám vypol. Čakaj, skúsim si vypoliť nejaké, a nie. Tak ideme si zahrať jednu hru. OK, dobre, už sme tu. Viem byť Ninjago, to čo mám za... Čo mám za hráča? Ahoj, viem byť Ninjago. By som teraz asi nešiel potom... Ale toto mám výhodu, lebo... Sakra. To nevyšlo. Ale asi Godzilla Buzz je podľa mňa asi aj lepší skin. Nie? A Rico skin, Hypercharge skin je najlepší. No, tento Dynamite má už tu dosť sen, tak by som zabil. Ale Dynamite. Au. To čo sú za ovečko? To je debilko. Tak čau. Tak čau.